Ja by som potreboval mentálny coaching ako fanúšik. Uh-huh. Nevážne. Lebo blížia sa majstrovstvá sveta v hokeji, ak budú. Uh-huh. Mňa možno trafí šlak opäť. V Lani som mal na mále, pred v Lani to isté. Uh-huh. Toto mám ja každý rok. Ako byť odolný uh-huh. voči proste takýmto veciam? Takýmto veciam. No, no. Keď sa koučujú športovci, aby boli v pohode, ano. Aby ich neporazilo zo stresu trebárs, tak oni sú vlastne, ja ich chystám na nejaký výkon. Ale vy mi teraz musíte povedať, že aký je ten váš výkon ako fanúšika, že na čo vy sa vlastne musíte sústrediť, lebo to je strašne dôležité. No však na ten ich výkon. Na ich na pozeranie, hej? Na pozeranie, uh-huh. na to sa musím sústrediť. Uh-huh. Takže dve veci. Jedna vec je, aby ma neporazilo. Ano. A druhá vec je, aby som sa sústredil na to, čo aby mi vytelke. Aby som sa sústredil a aby nikto okolo mňa neprišiel k fyzickej újme. Uh-huh. Či už predmety, alebo spolu fanúšikovia. Uh-huh. Takže pozeráte to sám a bez veci okolo seba. A pozerám ľudí. To s niekým, uh-huh. s vecami okolo seba. Uh-huh. Že rizikové. Veľmi rizikové. OK. Dobre, takže tam ide o to, že ako sa regulovať. No. Takže buď si vopred, môžete sa regulovať vopred. Hej, emočná regulácia vopred, kým sa stane to, čo sa deje. To prehrávame 2-0 s Bieloruskom. Aha, nech okay. sa páči. Tak to potom, lieky už ste spomínali, to je super vec. A druhá vec môže byť na upokojenie. To je mi dobre, však dobre, no. Dobre. Ale ja ich neviem predpísať. Áno. A potom napríklad mindfulness, neviem, taký pojem čo? Určite poznáte. Mindfulness, to je také, že... Ja len ľudefulness poznám. Mindfulness neviem čo. Prítomnosť. Prítomnosť. Uh-huh. To je napríklad dýchať. Uh-huh. Ale nezhlboka. Nezhlboka. Uh-uh. Plitko. Dobrucha. Čo? To mám také. No. Bez toho, že mi poradíte, to mám celý západ. Ano, samostatný nájazd. Tatár, najlepší, ide, nedal. Kurie 2-0. Dýchať do brucha. Do brucha. Do brucha, ako ano, keby brucho sa vám dýha. Áno, dýchanie. Tý sa vám ukludňuje ten sympatický autonómny systém troška. Takže lepšie. Áno, už mi je lepšie. Už je lepšie však. Áno. A potom napríklad si môžete povedať, že však o čo ide. Ako keby prehodnotiť, čo ano, ja s tým môžem urobiť. Ja pozor, áno. O čo ide, ide o veľa. To zase ako, ale že čo ja s tým môžem urobiť? Čo ja s tým môžem urobiť? No nič. No nič. Nič. Jedine ísť mm-hmm. na štadión? Áno, buď to odohrať, alebo odtrénovať. Alebo? Ale aj tak. Áno. Alebo nič. Takže ja, toto je tá posta. Mm-hmm. Ja s tým nemôžem nič urobiť. No, presne tak. No, a ďalej? Tak takže sa dýcham to... a mm-hmm. ja s týmto nemôžem nič urobiť. Peter, s týmto ty už nič neurobíš. Už je 3-0 s Bieloruskom. Ideme ďalej. Môžete si dať zadanie napríklad. Čoho? Okay, zadanie. Zadanie, no. Uh-huh. Že? Až keď bude 4-0, tak rozbijem vázu. Až. Áno. Dovtedy. Manželke, poviem, prosím ťa moja, nachystaj takú obyčajnú nejakú vázu. Ja zatiaľ dýcham a hovorím si, že to nie je v mojich rukách. Áno, idem. Áno. Dýcham, nie je to v mojich rukách. 4-0, držím vázu. Áno. Príde. A teraz čo sa môže stať? Buď dáme... Golby. Áno. Alebo dajú nám. Áno. A teraz čo si ideme? 3-1! Naši dali gol! 4-1! Áno. Presne. Keď bude zle, tak rozbijem vázu. Áno. To sa uvoľní. Napríklad ventilovanie. Keď si to môžete dovoliť. To je ventilovanie. Áno, áno. Čiže ventilovanie. Áno. Alebo potom, teda tie hlavné sú, buď ventilujem, ale to nie vždy sa dá, hej, že nemôžem zjápať na ženu každý deň. No nie, turnaj je dlhý, nemáme toľko vás doma. Tak, nemôžem sa hádzať o zem. Ešte oplatí sa si zohnať boxovacie vrece. To je tiež super vec. To hovoria viacerí, že vybiť to, tú zlosť. Áno, áno, to je možné. Nie vždy sa to ale dá. Áno, však na ten turnaj si požičiam si, zavesím si doma a idem. A potom sú vlastne tie už tie mentálne postupy, lebo toto je len ventilácia. Áno. A to sú tie, tá regulácia. To je buď napríklad emočné označovanie, ale to nefunguje na také silné emócie. To funguje len na také stredné. By som to povedala. Stredné. Uh-huh. Tak ja neviem, bola remíza s Lotyšskom. To sú stredné. Máme jeden bod, no. Čertober. Nie? Uh-huh. Mám také stredné, som nasratý. Pardon. Stredné som vytočený. Uh-huh. Vtedy to je to, uh-huh. čo hovoríte, že? Áno, áno. Emočné označovanie funguje tak, že vy hľadáte emóciu, ale iba názov, žiadne rozpitvávanie, alebo sa o nej rozprávať, že aká je, len hľadáme nálepku, jej názov. A prečo to funguje, je vlastne preto, že vy ako hľadáte to slovo správne,
Áno. Ktoré ste už aj povedali. Na tú emóciu, áno. Áno. Tak nám sa spúšťa, za čelo máme také, že prefrontálny kortex a tam je taká časť, ktorá sa aktivuje, keď my hľadáme napríklad to slovo. Keď sa aktivuje, tak nám oslabuje sa limbický systém, ktorý je práve zodpovedný za to, že my máme tie emócie. My ako keby mu zoberieme kyslík, glukózu a on sa oslabí. To je tá podstata. A takisto funguje aj prehodnocovanie, ale to je na trošku silnejšie. To je to, že prehodnotím vlastne tú situáciu.